Ahoj, tu je Naty. Vitajte pri novom videu. Pre dnešný recept som nakúpila tieto potraviny. Mleté bravčové meso, špenátový pretlak so smotanou, zemiak a cibuľu. Okrem toho budeme používať ešte vajíčka a hladkú múku, ktoré sme si kúpili už skôr. Dnešný nákup ma vyšiel na 5,57 €. Ako prvé si meso pripravíme do misky, pridáme vajíčka, soľ, sladkú mletú papriku, grilovacie korenie a sušený cesnak. Nezabudneme ani na múku. Všetko spolu dobre premiešame. Pomocou naberačky na zmrzlinu vytvárame guličky, ktoré ukladáme na plech s papierom na pečenie. Navlhčenou rukou guličky stlačíme do tvaru fašírky. V hrnci zohrejeme olej, pridáme očistenú pokrajanú cibuľu a opečieme. U opečenej cibuli pridáme múku, znova opekáme. Pridáme špenát, zalejeme vodou, osolíme, miešame, aby sa špenát roztopil. Pustený špenát rozmixujeme ponorným mixérom. Pridáme na malé kocky pokrajaný očistený zemiak a varíme do zmeknutia. Čas premiešame, aby nám prívarok neprihorel. Majte sa krásne a želám dobrú chuť.